Je tu ďalší diel série Random Quiz, mám 5 životov, 10 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Bude to veľmi krátke video, bo som takmer na konci. Talianských predkov Maggiore. Beneš... Jana alebo Hanna? Hanna Benešová. Hanna. Pomenovanie celku časťou. Synek ducha. Celku časťou. Synek ducha. Hlavné mesto Fínska Helsinky. Väčší počet obyvateľov India. 4x toľko. No. Mars rover. Súčet úlov štvorci 360. Do praveku nespadá ranný stredovek. Dobre. 4x toľko bodov a koniec. Skončím to krátke video.